Dobrý deň, máme tu konečne nový rok a s ním aj novinky pre sezónu 2024, ktoré si pre vás firma Carb Inferno pripravila. Tak si poďme to dorýchla len ukázať. Prvou takou akože hlavnou novinkou je nová príchuť v rade Hotline s názvom Scorpion. Jedná sa o viac menej extrémne pikantné boilies, tak ako ste zvyknutí pri bete a pri medúze, ale už tá esencia, tá vôňa je vlastne kombinácia brusinky a lososa. Losos, brusinka. Veľmi zaujímavá kombinácia. Veľmi to pekne vonia. Strašne je to pikantné. No a už minulú sezónu 2023 pri prvých testoch nám nachytala krásne ryby a pri finálnych vzorkách, ako ste mohli vidieť už v niektorých videách, sa postarala o veľmi pekné úlovky, čiže si myslím, že perfektne zapadne do tejto sérii Hotline a urobí pekné úlovky aj vám. Bude sa vyrábať klasika 24 mm, 20 mm, pasta, booster, samozrejme bude aj v rozpustnej forme 250 ml balení alebo v kilovom balení. No a rovno premostím na tieto maličké sáčky, ktoré môžete vidieť. Je to vec, ktorá nám v ponuke chýbala a jedná sa vlastne o radu Hotline kompletnú, akože Beta, Meduza, Red Demon a Scorpion. Tak budú sa vyrábať v týchto malých sáčkoch 250 gramových, čiže ak chcete len oskúšať, nechcete si kupovať celú kilovku alebo mať to niekde skryté v taške, aby v prípade, že už si neviete dať rady, tak to tam napichnete. Presne tieto malé šikovné balenia sú stvorené ako pre vás. Ďalšou novinkou v rade Lightline, čiže viac menej v tej krmnej rade, je príchuť brusinka chobotnica. 3-kilové balenie, 20 mm priemer a tá vôňa proste je krásna. Tá brusinka tam prebíja, toho lososa cítiť v pozadí, čiže na dlhodobé krvné kampáne alebo takto, keď tam prihodíte 3 hrste, na to položíte jedného škorpióna, ideálna kombinácia. A vec, na ktorú ja som sa najviac osobne tešil, sú nové popky, sú to vlastne extra popky hot a síce sú hot, ale nie sú pikantné, sú len zaradené do tej Hotline rady. Sú extrémne esenciované, takže majú tam veľkú dávku esencie a pri chute Meduza, Beta a Scorpion. Je to vec, ktorá chýbala nám a na ktorú som sa ja veľmi tešil, pretože keď ste sledovali nejaké videá naše minulý rok, tak ste videli, že práve s tou popkou Meduza sme mali perfektné výsledky. Čo sa týka farieb, tak tá Meduza je taká prírodná ružová, jemne až do oranžová by som povedal. Beta musela byť žltá, pretože žltá popka s betou, a keď to bude rovnakej prichuti, že tam nemusíte dávať penu, tak to bude zabijak. No a Scorpion je taký fialovo-ružový, taký možno trošku do červená, keď prižmúrite oko. Čiže toto sú novinky, ktoré si pri vás firma Carb Inferno pripravila. No a chcem vám len zavinčovať všetko dobre do nového roku. Nechte zdraví, nech vám ryby berú a hlavne robte, čo vás baví. Ahoj!